Ak ide o strategický význam, tak ruský prezident veľmi ochotne využíva túto príležitosť byť v prítomnosti toľkých partnerov, či už súčasných alebo možných budúcich. Je to vlastne pokračovanie tých signálov a môžeme to dať aj do kontrastu, že bola tu Aliaška, kde sa stretol s Donaldom Trumpom, čím vlastne vyvrátil bruselským politikom všetkých slova o tom, že je ruský prezident na západe izolovaný. Tu by som však dodal, že určite tá mojšia diskusia na Aliaške nebola len o Ukrajine alebo o Európe, ale najmä o usporiadaní budúcich vzťahov a ruského hľadania balansu vo vzťahoch s Čínou, ale aj Spojenými štátmi. No a potom je tu teda veľký summit v Tianjine, ktorý prebieha a ten vysiela niekoľko paralelných odkazov, či už je to domácemu publiku, že aha, Rusko nie je izolované, že má silného partnera v Číne. Potom je to odkaz do Pekingu, že sú spoľahliví spojenec pripravený podporiť čínske iniciatívy od Belt and Road Initiative, teda veľkej hodvábnej cesty až po posilňovanie Šanghajskej organizácie pre spoluprácu. No a smerom zase na západ, že tlak sankcií je ako tak únosný a nie len, že nerozbíja rusko-čínske väzby, ale paradoxne ich ešte viac upevňuje.